Toto je tvoj pracovný bordel, ktorý sa práve chystáš povysávať. Keď v tom nabehne tvoja žena, ktorej pohľad vraví, či to myslíš vážne, že si berieš jej vysávač, s ktorým vysáva omrvinky po deťoch, na tvoj pracovný bordel a rovno ti prinesie poriadnu mašinu, určenú presne pre teba. Viacúčelový vysávač z Kinekusu. Suché, mokré, alebo aj odfúknuť. Toto je vysávač, ktorý zvládne všetko. Stačí otočiť hadicu a je z neho silný fúkár. Zvládne aj väčší neporiadok. Na suché aj mokré vysávanie. Funkčný, odolný a spoľahlivý. Nájdeš v Kinekus, online aj v predajni. Teraz za skvelú cenu 44,95. Tak už nekradni žene vysávač. Kinekus. Radosť z užitočných vecí.